Pozerám na dceru. Nechceš nič? Si ma nenatočil, ak tancujem. Vieš čo, tatínka. Ona je určite spotená, čo sa zriaká jednu kráľa. A Karolína? Jak sa jaši, že? Nechceš nič? Prosím, láska. No skáč pekne, nechod sem, pekne skáč, dobre? Už pôjdeme za chvíľku domkou, dobre? Prosím? No však môžeš ísť aj okolo ešte, keď chceš. Vieš okolo? Nie, bosti, tatínko ťa obuje, poď. Dobre, tak obujeme a ideš tam okolo teraz? No tak poď.